Ahoj, volám sa Jana a už takmer 12 rokov žijem v Rakúsku. Do zahraničia som odišla za volaním srdca, za mojím terajším už manželom, plná optimizmu a očakávaní. Počítačové znalosti, vysoká škola, takmer 10 rokov praxe v hotelovom manažmente mi na trhu práce v Rakúsku boli predplatné. Jediné, čo akéhokoľvek potenciálneho zamestnávateľa zaujímalo, bolo, že mám malé dieťa a amatérskú nemčinu. A tak som takmer 10 rokov s vysokou školou pracovala v viedenské hotely. Veľmi som túžila po zmene zamestnania, mať lepšie zamestnanie, mať viac času na rodinu, mať viac peňazí. Ale kamkoľvek som išla, všade som sa stretla s nálepkou prisťahovalca, požiadavkou na časovú flexibilitu a minimálnou mzdou. Ale keď si niečo ozaj praješ, šancu ti život vždy dá. Nie vždy ti do života príde to, čo si predstavuješ, ale vždy je to to, čo práve potrebuješ. Isté sa stalo aj mne pred 2 rokmi, kedy mi do života vstúpila vzdelávacia akadémia v oblasti obchodovania na finančných trhoch. S nulovými skúsenosťami, ale s maximálnym nadšením som sa pustila do štúdia a vďaka tomu, že som sa nebála podeliť so svojimi skúsenosťami, so svojím okolím, sa mi za 5 mesiacov v tomto projekte splnilo to, po čom som túžila 10 rokov, mohla som dať výpoveď z práce a môj príjem po roku a pol v tejto spoločnosti bol takmer 5-násobný môjmu priemernému platu rakúskej upratovačky. Za 2 roky sa ku mne takto pridali desiatky ľudí, ktorí dnes úspešne zarábajú na finančných trhoch, sú úspešní marketéri a sú na tej najlepšej ceste k splneniu svojich snov. Ak si aj ty momentálne na akejkoľvek križovatke v svojom živote a rozmýšľaš kudy kam, určite mi napíš a ja ťa nasmerujem na cestu k splneniu tvojich snov.